Minister Krajčí zverejnil vyhlášku, podľa ktorej si ženy nad 40 rokov budú musieť za ukončenie tehotenstva do 12. týždňa zaplatiť. Podľa Cigánikovej by sa Krajčí mal, citujem, konečne prestať venovať vnúcovaniu svojho náboženského presvedčenia celému Slovensku. Naopak, podľa jej slov by sa mal začať venovať riešeniu problémom s ochorením COVID-19. Na Krajčího sa kvôli vyhláške zniesla na internete vlna kritiky. Progresívne Slovensko žiada jeho odstúpenie. Poslanec Vašečka z Oľano navrhuje kvôli útokom na ministra zdravotníctva odvolať Cigánikovú z postu predsedničky toho zdravotníckeho výboru. A ešte je zaujímavé u tohto Vašečku, teda by som len podotkla, že pred pár rokmi on navrhoval trest, myslím, že 12-ročný alebo aký pre ženy, ktoré sa nechajú umelo oplodniť. Tak takýto človek, ako prepáčte, ale to už... Ale čo však v Polsku je to uzákonené. No, to je... Ja by som sa rád spýtal, kto je Cigániková a je... kde sídli progresívne Roníkova. Slovensko? Cigániková je šéfka zdravotného výboru, a pochádza zo Sasky. To sú tí, to je tá koaličná strana, ktorá je v opozícii. Aby si sa zorientoval. Ale ja nechápem, ako to súvisí s náboženstvom, že ženy po 40-ke si budú platiť za prerušenie tehotenstva. Aby sme tomu rozumeli. Neviem, či to všetci viete. Ja neviem o ničom. Keď si necháš prerušiť, keď sa podstúpiš interrupciu, musíš za to zaplatiť. Každá žena musí za to platiť, pokiaľ to nie je rizikové. Ale ja nemusím. Nám to ty nemusíš, ty pokojne otehotneť. Môžeš donosiť. Ale po 40-ke platilo, že vraj to je riziko. No, a preto neplatili. No. Ale keďže za posledných 50 rokov, lebo toľko má tá vyhláška, sa zistilo, začali ženy rodiť neskôr, že rodia niektoré aj 50-ke. Ale aj tak je to... Vieme, ktoré. Ale ja len chcem dokončiť, v čom je to zverstvo, viete, v čom je diskriminácia. Prvá diskriminácia je, že diskriminovali ženy nad 40 vo vzťahu k ženám pod 40. Áno? Lebo tie platili a tieto neplatili. Ja si myslím, že vek nie je riziko, to poprvé. A po druhé, som presvedčený, že keď žena podstúpi interrupciu, nemala by za to platiť. To je zverstvo. Oni vlastne obvinia tú ženu, že nechce to dieťa. Jasne, obvinajú tým, že platia. Nemala by platiť, mala by ju zavrieť. No nie. To proste je lekárske ošetrenie. A keď už teda platia, tak sa pýtam, ale úplne vážne, to nie je for... A prečo nie muži? A prečo ona otehotnila sama? Nie, no lebo... Kto to spôsobil? Dobre. Ona má peniaze od toho muža, s ktorým otehotnila, a oni chcú, aby tie peniaze potom zaplatila. Ale nemá tie peniaze, aj keď porodí od veľa mužov. Tam je pes zakopaný, ako im povedal. Olga už dávno je mimo veci. Ja mám 5 detí. A o potrate ešte neuvažujem. Mňa teší, že títo naši svedkovia premiérovi Krajčia spolu vždy prídu každý týždeň s nejakou blbosťou, na ktorom sa potom ako dá stavať. On sa nemôže venovať COVID ľudia, pochopte to. Keď sa niečomu nerozumiem, on po ruku zistil, že sa tomu nerozumie, tak sa tomu nemôže venovať, tak sa teraz venuje takýmto vyhláškam. A ten pán Vašečka, čo navrhoval ten 12-ročný trest za to, tak ja neviem potom, koľko by chudáci jeho rodičia museli dostať za to, že ho priviedli na svet, asi do života. Alebo dvakrát, to isté. Pánovi Krajčímu len toľko, že naozaj nech sa venuje tomu covidu a že do týchto vecí, čo sa týka nás žien a tehotenstiev a prerušení, nech sa nestará. Pán Krajčí, dajte nám pokoj a aby ste boli spokojní, svätý pokoj nám dajte.